Vieš, to každá žena vycíti. Len či si nenamýšľaš. Bezpečne do mňa treskol ty. Viem to už od leta. Tak ukáž list. No? Daj. Ty by si mi ho zababrala od zmrzliny. Tak čítaj. Milá Jožka. Pozri sa, napísal mi milá Jožka. Neviem, či sa mi podarí dostať sa na tú biológiu, ale aj tak už musím rozmýšľať, kde budem v Bratislave bývať. Tak ti píšem, aby si sa mi poobzerala po nejakom podnájme, hoci najradšej by som býval u vás. Maj sa zatiaľ fajnovo, tvoj bratranec Miško. Prosím ťa, žiadne trestnutie v tom nevidím. A hoci najradšej by som býval u vás? No jasné, lebo by mu tvoja mama vyvárala, ty kača. Bude u vás bývať? Mama nechce, lebo nemôže od neho pýtať toľko ako od cudzieho, hoci ten má peňazí. Odkiaľ? Od rodičov. Ten by ho nevymámil aj triskáča, keby chcel. Ježiš, ako poraď chudobnému. Jednoducho. Doma povie, že by vlastne chcel byť skúšobným pilotom. Mama zamdlie, otec vyťahuje peniaze a až potom im slúbi, že bude hodinárom. Ja keby som doma povedala, že chcem byť krotiteľkou, tak mama sa bude len tešiť, že ma zožere lev. Minulom ste mi napísali iba Jožka. A nie milá Jožka. Čo chcel? Rakúske viazanie na lyže. To dá rozum, nie? No. Ježiš. Ja to neprežijem. Tie z brokátu? Ale čo? Tie bodkované s čipkou. Presne, ale presne také isté som videla v telke na Bardotke. Ja to neprežijem. Poď, musíme podať Matesa. Počkaj! 175 korún. Máš ich? Čo si pipí? Tak potom čo? Vieš, ako mi sedia tu na také volánky? Princová ich mala na tých modrých letných, skúšala som ich. Ja to neprežijem. Maj sa zatiaľ fajnovo. Je milý, nie? Takéto pufničky som vždy chcela mať. Ale mama mi ich nikdy nechcela ušiť. Vraj tu dá veľa roboty, takto našej ľube to áno. A ja? Ja si môžem obliecť vrece od zemiakov. Budeš tu nocovať? Ježiš, počkaj, nebuď taká. Mám sa zrušovať načatami, ktoré nemáš? Tak to rule také by tu bola, čo? Monte Carlo. Máš ty ale šťastie, že si v Československu. Saska, športka, matez. A žreby. Ty, ja tie šaty musím mať. To chce veľkú vlakovú lúpe, že ak dá slušný podiel, svedčím za teba. Ja sa z toho celkom zbláznim. Ale počkaj. Tie bodkované. Hej. Nádherné. Matatka by ti mohla robiť dvojničku, ale iba v nebezpečných scénach. Menšie neprídu. Čo ja viem. Možno. Kedy? Mňa sa pýta. Tietuška, odložili by ste mi ich. Ešte že čo. Príď a opýtaj sa. Ale teta, ja tie šaty musím mať. Dobre, ja sa prídem ešte spýtať. Ale keď ich dostanete ráno a ja budem v škole?
teta, veď mi ich odložte. A čo by si ty ešte nechcela? Veď ani nevieš, či ti mama dovolí kúpiť. Teta, teta, prosím vás. Ďakujem. Ale iba jeden deň. Ďakujem vám. Pohni! Čo chceli? Čo sa drgáš? Ja pre tie cukríky. Náhodou som ťa zachránila pre tvoju veľkú lásku. Prečo? Pozri sa na seba. Kým príde ten tvoj Mišo, mala by si zhodiť najmenej 10 kg. Myslíš? No? To bude moja smrť. Ahoj. Čo si varila? Najprv hádam odpraceš aktovku, nie? A zasa v topánkach. Už aj vypadni, lebo ťa vyfliaskam. Dnes len samé násilie. Zajtra by som mohla umyť obloky. Nehovor. Čo ešte? Skočím po bielizeň. A upratieš pivnicu. Vidíš, to je nápad. Upracem pivnicu. Poď sem. Už aj. Ale mami... Nič mi nehovor. Ukáž žiackú knižku. Otec zasa nie je doma. Zháňa cement. A detko mu zatiaľ ide dolu vodou. A ja mám stačiť na všetko sama. Štrikovať. Privyrábať. Aby to tí zlodeji murársky aj s tvojim otcom prepili. Mám vás všetkých pokrk. Teba, tvojho otca, tvojej podarenej sestry, všetkých. Kde to je? Čo? Že mám ísť do tej školy. Prečo by si mala chodiť do školy? Robíš si zo mňa blázna? Prečo chceš umývať obloky? Lebo potrebujem nové šaty. No, ja som si už myslela, že... Tak ty potrebuješ nové šaty. No, mami, vieš, aké sú fantastické? Bodkované, ale presne také mala Bardotka v telke, mami. Nehovor. Bardotka. Bardotka. Ty musíš mať to, čo Bardotka. Prepáč, že sme ti ešte nekúpili norkový kožu. Ešte ten ti chýba v šatníku, no ale čo mami, si ty už dovoluješ? Ale mami, veď stoja len 175 korún. Len? Pre teba je to len. Vieš, čo bude otec platiť za tie one kľúčky na dvere? Pozri sa na mňa, v čom chodím ja, v čom chodím ja? Dokiaľ nepostavíme, budeme chodiť v handrách, všetci. Rozumela si? A hrnec na hlavu, počúvam to už 3 roky od rána do večera, tak. Ešte aj drzá. Pre koho to robíme? Pre seba? Nie, pre mňa a pre moju podarenú sestru. Áno. Aby niekto naletel aspoň na dom. Kto sa už ulakomí na vás? Na mňa veru nik, keď budem stále iba v handrách chodiť. Ale Ľubu obliekate. Tá je staršia. Sadaj a jedz. Tak si na tie šaty zarobím. Ty? Také nemehlo. To by som rada vedela, ako. Nič? Nič nevidím, a ty? Nič, súce, ozaj, vyhrala si v nedeľu? Náhodou nie, ale jeden chalan ma naučil rozpis. Podelíme sa. Motorodavta ona, kufor ty, čo? Mohli sme za tie peniaze radšej ísť na zmrzlinu. Čo tu robíte vy dve? Kupujete či nekupujete? Teta, my by sme aj kúpili, ale najprv sa chceme pozrieť. To by mohol povedať každý. Prečítať si noviny a potom odísť. Marš odtiaľto. Čo spravíme?
Všetky noviny nemôžeme kúpiť, to by stalo aspoň 10 korún. Ty, čo povieš? No, je to trocha lepšie. Koľko drepov robíš? 30. Málo. Kedy príde Mišo na prijímačky? O 3 týždne. Pozri. Mám nápad. Ja idem. Počkaj! Počkaj, najprv si musíme niečo objednať. Ako by to vyzeralo? Teta! Pani! Dámy, čo to bude? Dve soli, prosím. Zo slámkova zákusky. Nie, nejaký zákusok. Áno! Nie! Áno! Nie! Tak áno, alebo nie? Nie! Choď. Nemehlo jedno sprosté. Hlasí so mnou a pomôcť mi. No a niekto by nám obsadil miesta, čo? Ešte sa pozerajú. Čo ja viem? A Slamku? Za tie koruny budeš ešte otravovať. Radšej hľadaj. Už mám tú bodovú dietu. Vieš, čo to je? Mm-mm. Každé jedlo má určitý počet bodov. Čo má veľa bodov, sa nemá jesť. Tak napríklad alkohol, ten má strašne veľa bodov. Takže prestaneš piť, čo? To teda budú mať na záchytke radosť. Že má 60 bodov, zemiaky 40 a dohromady môže zjesť iba 150 bodov. Rátaš to? No. Najprv to porátam a potom to zjem. A keď je tých bodov viac? A keď je to na tanieri, mám to vyhodiť? S tebou je ťažko. Keď si do neho zblbnutá, tak nejedz. Takú gulu okašle. Keď mi chutí. Tak sa preň ho tráp. O toho sa chudne. Ja to neviem. Včera večer som sa začala trápiť a hneď som zaspala. Pozri, toto by bolo celkom dobre, nie? Zasypať. Tu plienku, tak to pozad oči. Pekne medzi nožičky, tak, tak. Moja. Nie natesno? Nie, no, moja. Ču. Ale... Prosím, tak nejdeme nikam. Nemôžeš predsa nechať decko na starosť inému decku. No ako som mohla vedieť, že bude taká mladá? Mladá, ty si to stará na to, aby si mala to zrozumieť. No moja, no. Ja zostanem doma. To nemôžeš. Vyznamenanie dostávame obidvaja. Ako by to vyzeralo, keby jeden z nás neprišiel? Blbo! Vedia, že máme dieťa, nie? A vedia aj to, že sme mali dosť času si niekoho k nemu nájsť. To je pravda, mala si dosť času. Dobre vieš, že som to skúsila. A vieš, ako to dopadlo za Licou? A susedka tá nám vždy vyje celú špajzu. A stará kramárka?
Tá minule dala decku čabajku. Ty. Takže inzerát bolo najlepšie riešenie. No a čo som mala robiť? Opýtať sa jej v telefóne, koľko má rokov. Ty počuj. Však si ty zmenila hlas. Ty, povedz. Tú vetu ako vtedy v telefóne. No povedz. Výborne. Výborne. Prídem. Prídem. Na hlas. Výborne. Výborne, prídem. Idem k vám. K vám. Hrbšie. Výborne, prídem k vám. No vidíš. Ako som to mala poznať? Môžete sa na mňa spoľahnúť, naozaj. Keď chcete, tak nebudem s deckom vôbec hýbať. To je nápad. Vieš čo? Necháme ju v postielke. A ty sa jej ani nedotkneš. Keby čo robilo. Uh-huh. Dobre? No tak poď, moja. No tak pozri, tu nás si zoberieš... No. Zohreješ čaj. Potom si naklapkáš na ruku, či nie je horúci. Tam máš nastavený budík. Raz ju nakrmíš. Potom my prídeme. Jasné. Bože dobrý. My sme rodičia. Tak prosím, poďme. No, ako sa voláš? Počkajte, prosím vás! Čo je? Čo sa stalo? Ako sa volá? Dolores. Dolores. A vyzerá ako obyčajná Anča. Miško, napodnajme sa pýtam, ale vyzerá to zle. Až pôjde pani Huščákovej. V našej ulice syn na vojnu. Mohol by si bývať u nej? Ale je to až o rok. Ináč... Natura. Dostala si napiť a najesť, tak spí, rozumieš, spí. Ty sleep, spokojnú noc. Tak ti budem čítať rozprávky. Sex a vydatá žena. Pre väčšinu mladých žien je svadobný deň najzávažnejšou udalosťou v živote. Po takých ohromných prípravách je nevesta napätá a vzrušená. Toľko snívala o tomto výjave a teraz sa sama zúčastňuje. Thank you.
Nechceli by ste prísť až ráno? Ty skrčmi a táto... Kde bola táto? Kde si bola táto? U Jožky, opakovali sme sloninu. Do polnoci? Tak teda nie, robila som v Perugii striptease. Ty! Okamžite otvor! Počuješ ty, sopliak? Ja ti dám flákať sa po nociach. Rodičia ti stávajú dom, idú sa pre teba zodrať a ty ešte budeš drzá. Okamžite otvor! A Ľuba je kde? Teta! Teta, tie bodkované ešte neprišli. Aké bodkované? No tie za 175 korún, to menšie číslo na mňa. Neprišli. Fajn! Čo? Tento týždeň som mu poslala dva listy a ani na jeden mi neodpísal. Čo keď sa mu niečo stalo? Ja sa s teba zbláznim. Keď nepíše, tak nepíše. Čo by písal takej guli? A ty si mu čo napísala? Že podnájom ešte nemám, ale hľadám. Ťani brucho. Nohu. Dobre. A čo ti on mal napísať, že hľadaj? Nemala som mu napísať, milý Miško. Miško celkom stačilo. Kašli na to a dávaj pozor. Musíš sa aj trocha tváriť. Nahoď úsmev. Ale nie tak veľmi, vyzeráš ako nasprostastá. Nohu viacej dozadu. Tak. Takto. Vypni prsia. Nezabudni to ohlásiť v elektrárni. Počúvaj, tak ideme. Ale iba ak sa ho spýtaš, či zoberie podnájomníka. Dobre. Aj tak je to, somarina. Keby si dala športku, máš peniaze hneď. No, tak ako ty, asi milionárka, čo? Ale som už vyhrala štvrtú cenu. Lepší vravec v hrsti, spolíham sa na vlastné mozole. Ty, okamžite vráť ten koláč. Len jeden, pol. Kedy príde? O dva týždne. Pozri sa na seba. Páni koláč, to je milión bodov. Ja zomrem, ja to už nevydržím. Toto nie je život, stále iba rátať body. Vypadni, o chvíľu sa vráti mater a zase budeš počúvať, ako sa stavia dom. Koľko budeš kvítať? 40 korún najmenej. Koľko ti dali tamtí s deckom? Pýtala som 15 a dali 25. Prečo? Od radosti, že decko ostalo živé. Á. Tak zvoň. Raz, dva a tri. Dobrý deň. Čo je, dievčatá? Hľadáme pána Melichara. Nie je doma, ale hneď príde. Poďte dnu. Počkajte a posaďte sa, veď on príde. Dá sa fotiť nahá? Čo si pipí? Mám na chrbte škaredú pehu. Ty skúsi to ešte, aby si nemala trému. Urob tam tú. Tu ruku máš zlé. Daj ju vyššie. Ešte, no. Nohu viesť dozadu. No. Bieda. Skús tam tú, čo má tú onu vystrčenú. Ježiš. Podlom sa. No. No tak vidíš. Úsmev. Daj do toho trocha vášne. Pozri takto. Ale,
Výborne, dievčatka, bravo. Dobrý deň. Poskal. Pekne vítam, dámy. Čím môžem poslúžiť? Ja som tu na váš inzerát. Tu, že hľadáte fotomodelku. Ja sa volám Radka. A ty? Ja som Garde. Ale Tára je tu len tak. A ona je tu len tak? No jasné, len tak. Nech sa páči, sadnite si. Tak, dievčatka, nech sa páči. Ty. Koľko máte vlastne rokov? Budeme mať 17. 17? O, prepáčte, že som vám týkal. Istotne fajčíte. O, pardon. Tak. Tak vy sa chcete stať fotomodelkou. Uh-huh. Smiem sa spýtať, prečo? Čestne. No, čestne. Potrebujem peniaze. A na čo sú vám peniaze, slečna? Na šaty. No len sa pozrite. Ale musíte sa pozrieť proti svetlu. Normálne cez ňu vidieť, taká je tenká. Model však. A Ľubu obliekajú. A kto je Ľuba? Je staršia sestra. Koľko má rokov? 16. Naozaj nespravodlivé, keď staršiu sestru obliekajú a ju nie. Však Radka. Pán Melichár, ale ja môžem robiť modelku iba po obede, večer už musím byť doma. Milá slečna. Musím vás polutovaním oznámiť, že sa pre toto povolanie nehodíte, ste chudá. Ale ja priberiem, môžem zjesť za 10 knedlí naraz, fakt. No teda, pravdu povediac, nejde o to, že ste chudá. Ale bude, hádam, lepšie, keď počkáme, až budete vyvinutá. Pomaly sa vyvíjam, aj školská lekárka to hovorí. Ale nohu mám 38, pozrite, ani by ste neverili, čo? Druhé dvere vpravo! To ona máva od slaných tyčiniek. Ty som nevedel, že slané tyčinky majú taký účinok. Už je vám lepšie? Slané tyčinky sú mrchá vec. Slané? Musíme už ísť, pán Melichár. Ozaj, podnajomníka nepotrebujete? Slušného. Ste podnikavé, dievčatá, ale to by som sa musel vysťahovať ja alebo mama. A pre koho? Ale pre jej bratanca. No, to je vážne. Keby som o niečom vedel... To hovorí každý, ale nikto nič nevie. Tak dovidenia, pán Melichár. Ozaj môžem sa prihlásiť, keď sa vyviniem. Aj Ježi baba čakala, kým stučne prštek. Dovidenia. A pozdravujte svoju staršiu sestru. Prosím vás! Tie bodkované! Ešte neprišli. To je ohromné! Milý Miško, pýtala som sa nejakého pána Melichára, či nevie o podnájme. Ale nevie. Tak ti píšem. Sadni si. Tak ty sa chceš starať o Rutka. Môžete sa na mňa spoľahnúť. Donesiem vám odporúčanie, ak chcete. Dievča moje. Rutko má svojskú povahu, vieš? Je mimoriadne citlivý a urážlivý.
Treba s ním vedieť zaobchádzať. Uvidíte, že budete so mnou spokojná. Len tak si na niekoho nezvykne. Napokon je čudo. Keď je tu po celé dni sám. Možno, že teraz, keď bude mať spoločnosť, príde na iné myšlienky. Musíš byť na neho milá. Určite sa. Určite sa skamarátime. Veď ja sa znášam s každým. I Rudko si ma iste obľúbi. Veď keď sa budeme spolu hrať, možno už nebude taký smutný. No tak počúvaj. Keď prídeš, najprv mu musíš dať jesť. V chladničke nájdeš pre neho pripravené jedlo. Ty ale nie, aby si mu ho dala studené. Bože chráň, to by prechladol. Najprv mu musíš zohriať. Potom mu dáš napiť mliečka. Ale to ti všetko ešte napíšem. Mm-hmm. A potom pôjdete spolu na prechádzku. Musíš sa poriadne popreháňať. A to sú všetky tvoje povinnosti. Tak? A teraz sa zoznámite. Ľudinko, zlato moje, máš tu dievčatko, ktoré bude s tebou chodiť na plecháčky, bude sa s tebou hľať, poď sa s ním zoznámiť. No poď pekne, veď si už veľký. No poď. Neboj sa. Neboj sa, ona nehlízne, nič ti nesplaví, ľudinko. Ľudinko. No tak. Ľudinko, neboj sa, ja ťa fakt nepohlížiem. Som hotová. Ale pes nie. Tak si s ním behaj ty, tebe platia. Čože? Komu môžeš ďakovať za to ďalšie kilo, čo si zhodila, no? Mne, tak nefrfli. Daj mi cukrík, je to iba 20 bodov. Ešte raz trikrát dookola. Eš. Čítali ste večerník? Lebo tu nakradnú deti. Ale... Nebojte sa, za 3 koruny vám dieťa postrážim. Len si choďte kľude nakúpiť. 3 koruny za pol hodiny. Ty počuj. Vo večerníku som tiež čítala, že... Že to bola 14-ročná, ja viem. Preto nosím pri sebe žiackú knižku. Nech sa páči, dám vám ju do zálohy. To dieťa tu strážiš? Ako vidíte, absolútna dôvera. 3 koruny za pol hodinu a za kus. Dobre, ale daj pozor, vo večerníku som čítala. Viem, ale že sa práve vybojíte. 2 už by boli na mňa príliš veľa, nie? Čo? Rodina. Aká rodina? Naša rodina. Populačná explózia. No. Do ktorej chodí školy? Ale nie, vážne. Mám 3 sestry a 1 sesternicu. Všetky majú deti. Ja ich tu strážim. Tak vyrovnať. Prekážalo by to premávke. Thank you.
nájdeš. Iba to kurie oko. Tak si pýtaj väčšie. Väčšiu mám na ľavej nohe a tá mi zaspadá. To by som si oškrela celú petu. Tak si pýtaj menšie. Veď ti vravím, kurie oko. No tak väčšie. Bože môj, nepočuješ? Tá pravá je lepšia. Myslíš? Tá pravá. Ale to je tá pravá. Mm-hmm. Menšia. Tá ma tlačí. To nič, to sa rozchodí. Tebe sa to povie, ale kým ju rozchodím, uvidím všetkých svätých. A aké máte číslo? 38. Výborne, čo by ste sa trápili, ja vám ich rozchodím. Dajte mi ich a od týždeň máte topánky ako nové. Ako staré. Počula si niečo také? Súkromná iniciatíva. Rozchodím vám ich za 10 korún. Ak bude mať otlak, za 15. Cudziemu dievčaťu chceš dať topánky? Čo si hlúpa? A tieto? To si myslíte, že sú moje? Vysoký podpätok a otlaky a za to všetko dostanem 18. Kto to kedy počul, veď ťa nepoznáme. Kto nám zaručí, že... Som solidná firma. Tu Eva sa za mňa zaručí. Je z nášho domu. Môžete sa spoľahnúť. O týždeň si pre topánky príďte. Peniaze mi dáte potom. Tak čo, dohodneme sa? Dobre. Ale iba na potvrdenie. A počuj, nie aby si v nich chodila po blate. Pozor. Ešte neprišli. Joj, joj! Milý Miško, pod nájom. Vyhrám a kúpim dom. Radka, donesol. Vidíš ju? Vidíš tú demonstráciu? To aby som stala ja, či čo? Nehraj mi tú komédiu. Nerobím žiadne komédie. Drzé sú obidve na nevydržanie. Ešte nestačí, že sa tá staršia celé dni boh vie kde fláka. Už aj táto začína. Kde je tá soľ? Hore na polici. Juriga tie kľúčky nezohnal. Tuším, budeme do dverí kopať. Nepočuješ, čo ti hovorím? Radka celé dni nie je doma. Neučí sa. Decko má byť na vzduchu. Až budeme ale žiadna soľ tu nie je. Tak ty donútiš svoju matku vstať. Náročky však slepania. A toto je čo? Čo to má znamenať? To je nič. Pliusgiere. Z čoho? Veď nemáš nejaké nové topánky. Infekcia z telocvične, zo sprch. Má tu celá trieda. Pliusgiere. Infekčné. To nie sú ani pliusgiere. To len tak vyzerá. Tá infekcia. Pôjdem do školy. Čo hovoríš? Čo je to za poriadok? Prečo tie sprchy nedajú vydezinfikovať? Nie, už to dezinfikujú. No fakt. Ďalej. Dobrý deň, ahoj. Jožka to tiež mala, už jej to celkom prešlo. Čo? No preca plus giere, infekcia zo školy. Á, prešlo. No ukáž, mame. Vidíš? Už to má celkom zahojené, vôbec nič nevidno. Máte pekný poriadok v tej škole. Dojedz polievku. Jožka, chceš makovník? Nechce. Čo si to povedala? Okamžite jej povedz, aby zobrala tú misu a ponúkla Jožku makovníkmi. Najmenej dva si zober. Tri. Lakomec jeden nevychovaný. Ty. Ďakujem. Som úplný debil. Čo má je po tvojich šatách? Po mojich šatách? No dovol, za také otučňovanie by si zaplatila v salóne krásy majetok. U mňa to má zadarmo. Proste ma vykoristuješ. Veď som ešte pod zákonom. Strhávam okovy. Hau! A čo mám povedať ja?
Ty si chodíš vo vlastných topánkach. Neblbni, už len pár metrov. Ježišmarja, ešte ani schody. Po nich ťa už poženie svetla a vidí na konca. Pohni. To je na infarkt. Kvôli tebe pôjdem predčasne do dôchodku. Stop! Mami! Ticho! Si zajatec. Ja sa nehrám. Ale my sa hráme, kuriatko. Okamžite dávaj vozík. Nie! Áno! Za koľko? Za korunu. Vydri duch. To je ale charakter, taký krpec, a že za koľko? Čo si nezarobím, to nemám. A ty ukáž, či máš korunu. Ešte, že čo? Marš! Hoď mi vodítko. Chytaj. Ijo! No? Je to dobre, nič neprišlo. Tesla! Miško. Pýtala som sa jednej pani, čo sme jej niesli vrece zemiakov, a ešte jednej, ktorá má psa Rudka. Pod nájom nemajú. Píšem ti to, aby si vedel. Dosiaľ si mi neodpísal, ale mne to vôbec nevadí. Náhodou je mi to úplne jedno, vieš? Dám ti 5 korún. Čo? 5? Počkaj. Víra dostala guľu z matiky a dala 10. Tak dobre, 10. A keď budú zúriť? Pridá na 12. Z čoho máš tú guľu? Zo zemáku. To už musíš byť teda fakt úplný debil. Čo si pre Boha nevedela? Prečo horí? Tak ideš či nie? Dobre, ale o 4:00 musím byť doma. A platíš električku? Jasné. Ale vyplatím ťa až po akcii. A u našich nestojí ako drevo. Spoľahni sa, zapracujem. Dobrý deň. Ježišmaria, čo sa stalo? Ale Viole prišlo zle. Zle? Ako to zle? Ráno ešte nič nebolo. Nebolo, nebolo. No a potom zrazu šok. Šok? Ale z čoho? Mám ti urobiť posteľ? Och, pre Boha, a mama práve nie je doma. Neviem, čo mám teraz s tebou urobiť. Ja odskočím pre lekára. Nie, nie, nevolajte. To je iba taký šok. Aký šok? Ako to bolo? Pán Rovenský, keby ste poznali tie strašné pomery u nás v škole, to by ste sa vôbec nečudovali. To je na infarkt. Učka vám je hysterka. Na Viole sedí. Tá sa vám chuderáni učiť nemôže. No normálny sadizmus. Dnes vám prišla, vyťahla notes a blíži sa vám k Viole. Takto vám ju obišla a zrazu vyplešti oči. Viola sa začala triasť. Učka ju ešte raz obišla a takto si plieskala notesom. A keď vám bola tesne za ňou, tak z ničoho nič sa vám otočí a zreve Rovenská! Vidíte? Vidíte, ako ste sa zľakli? A keby som na vás ešte zrevala treťohory, tak čo by ste robili, no? Do paroma. Už je ti lepšie? Asi by som mala ísť na vzduch. Tak choď. No? Fantastická si bola. Tu máš 10 korún za akciu a 2 koruny na električku. Tak čo? A potom si dostala guľu, čo? Počkaj, poď sem. Ja ti dám šok, ty zmia. Ja ti dám na vzduch. Poď sem.
Počkaj, dám 15. Už aj domov! Vôbec nič neprišlo. Ohromné. Fantastické. Bezva. Môžete byť úplne kľudná. Vôbec nič neprišlo. Vo štvrtok v cukrárni v Priore. Ahoj, Miško. Tak čo? Dohodneme sa? Čo ja viem? Dám ti 25 korún. Viac nemám, uznaj. Viac ani nepýtam, ale... Aké ale, rozhodni sa, hneď nemám čas. Tak ideš do toho, alebo nie? Ježiš. O pol hodiny si vonku aj s peniazmi vo vrecku. Ježiš Mária, pochop, že mi na tom záleží. No chod do kúpeľne, vyzlieť sa, máš tam aj župan a je tam aj všetko, čo k tomu treba. A pohni sa. Začnem. Začni odkiaľ chceš, len rýchlo, rýchlo, rýchlo. Nemusí to byť naozaj, stačí ako keby. No pohni. Upratovačka je už mesiac v smrdákoch. To vidno. Keď sa vráti, urobí všetko poriadne. Teraz to len tak na šuchor, aby to tak trochu vyzeralo, na. Keď to devča príde. Počuje ti to jasné? Tak, pozri sa na to ženským okom. Čo je veľmi vidno, to uprac. Čo nevidieť, na to sa vykašli. Keď devča príde poprvý raz na návštevu, je dôležité, aby to vyzeralo ako... akože som sa na to pripravil. Taký neporiadok by ťa urazil, no nie? Ale vlastne, čo ty vieš? Ak je do vás cvok, tak to nezbadá. Človek nikdy nevie. Mali ste za tie peniaze radšej kúpiť nejaké chlebičky, alebo čo? No čo jej dáte? Mám pre ňu koňak. Na lačno? Páni, ty si znalec. Saláma, výborne. Starý chlieb. Tak tempo s tými chlebičkami. O chvíľu je 5. Na čas nepríde, spoľahni sa. Mám svoje skúsenosti. Trochu ma bude napínať. Príde o takých 5, 5:20. Človek nikdy nevie. Na vašom mieste by som pridala plyn. Tak čo? Pozrite sa na to mužským okom. No? Ty si aniel. Idem sa umyť.
Ahoj. Ahoj. No poď. A posaď sa. Niekto tu je? Ale to si nevšimaj, jedno dievča v kúpeľni, umýva sa. Dievča v kúpeľni? Umýva sa? No. No hneď odíde. Nevedel som, že si taká presná. Hneď ju vyplatím aj preč. Pohni sa. No. Vyplatíš? No poď, sadni si, vysvetlím ti to. Ty! Vierka, Vierka, Vierka! Otvor rýchlo! Topánky! Topánky! A peniaze? Aj. Tu máš 25 korún a zmizí, nech ťa viacej nevidím. Hurá! Už ma neuvidíte ani Rudko, ani Dolores, nikto! Už mám kapitán v pokope! Hurá! Nevieš počkať? Vierka! No čo je? Vierka! Hip, hip, hurá! Hurá! Dnes sú chlapi chudáci. Prišli. Aj tvoje číslo katastrofa, čo? Prečo katastrofa? Veď si sa pritešila, keď sme tovar nedostali. Myslela som, že si... Ale čo? To len preto, že som nemala dosť peňazí a boli by ste mi šaty predali. Ja... No! No, utekaj! Vidíte, dievčatá! Nablokujte, beriem ich. 185. 185? Ale veď stáli iba 175. Je to majú čipku najviac, nevidíš? Ale ja mám presne. No počkaj. Hej! No toto... Chytaj ju! Chytaj ju! Zlodejka! Chytaj ju! Stoj! Pomážte mi! Hej, kde utekala? Chyťte ju! Zlodejka! Zlodejka! No počkaj! Počkaj! Chytajte ju, chytajte ju! Počkajte mi, kde to tak zlobyťa? Rýchlo, rýchlo za ňu! Hej, hej vy! Pomôžte mi! No rýchlo! Podajte mi, tak! No! Čo ste taký slabý? No! Naval 10 korún, bleskovo! Dovola by som ti predstavila Miška. Zachráň ma, 10 korún, ide mi o život! Som Miško. A, tam je! Chyťte ju! Zlodejku! Chyťte ju! Chyťte ju! To bola moja kamarátka, Radka. Už sme ju skoro mali. Spod rúk nám ušla. Platím. Ona platí. No a čo, mám tie šaty hádam ukradnúť, alebo čo? Ja ju tam zatvorím! Pána Beka, za čo? Keď utekáš, máš zlodejka. Keď nie si zlodejka, prečo utekáš? Preženieš nás po celom obchodom dome a potom platíš. Zatvorím ťa pre klamanie verejných orgánov. Ty soplož jeden. Preca si len. Plem, plem, však. Čo je? Že je. Tak čo? Ako sa vám páči? Mohli sme si radšej kúpiť žreb a vyhrať auto. Sprostáňa. Páni, ja to...
to neprežijem. Nohavicový kostým.